Hľadáte do svojej obývačky televízor, ktorý má moderný dizajn a obsahuje najnovšie technológie? V tom prípade si do svojho výberu môžete zaradiť aj televízory Philips Rady 8100. Upútajú už svojim dizajnom. Samotný panel malou hrúbkou pomáha k celkovej štíhlosti tela televízora. Vo zvislej polohe ho drží pomerne nezvyčajný stojan po okrajoch. Displej je vybavený technológiou LED a disponuje Full HD rozlíšením. Kvalita obrazu je umocnená technológiou Perfect Pixel HD, ktorá sa stará o bohatšie farby a sítejšie odtiene čiernej. Vďaka tomu je obraz taký ostrý, že jednotlivé pixely takmer nemáte šancu uvidieť ani zblízka. Pozeranie športových prenosov či hranie hier sa môže stať väčším zážitkom vďaka vysokej prekresľovacej frekvencii Perfect Motion Rate, ktorá dosahuje až hodnotu 800 Hz. Dojem z obrazu umocňuje podsvietenie Ambilight, ktoré lemuje všetky 4 strany. Premietanie tak akoby pokračuje aj za hranicami televízora. Táto technológia je navyše pri pozeraní priateľská aj k očiam. Asi najzaujímavejšou vlastnosťou je však to, že televízor využíva operačný systém Android. Ovládanie sa tak pre mnohých používateľov stáva určite prístupnejšie vďaka rozšíreniu tohto systému aj v smartfónoch. Vyhľadávanie v ponuke sa preto stane intuitívne a pomerne prehľadné s priamymi odkazmi na obľúbené položky. V rámci androidového systému od Google nechýba prehliadač Google Chrome a teda aj prístup na internet. Môžete tak sledovať videá na YouTube či sami jednoducho inštalovať rôzne aplikácie, ktoré získate priamo cez internetový obchod Google Play. Sťahovať si pritom môžete hry či úplne pohodlne rôzne filmy a programy. K tým hrám sa dá potom využiť aj herný ovládač. O hladký beh systému Android sa stará až 6 jadier výkonného procesora. Podľa výrobcu tak vďaka tomu dosiahne oproti predchádzajúcim smart televízorom až 6-násobne vyšší výkon. Aj preto sa v nastaveniach televízora dokážete pomerne rýchlo pohybovať, ale aj hrať náročnejšie hry či prehľadávať internet vyššou rýchlosťou. V televízore nechýba ani kamera, ktorá je zabudovaná, je však inteligentne ukrytá v spodnej časti rámu. Vysunie sa až po vyžiadaní pomocou tlačidla na ovládači. Funkciu kamery využijete napríklad pri hovoroch cez Skype, alebo môžete cez ňu televízor dokonca ovládať gestami. Áno, televízor reaguje aj na tento druh ovládania. Čo viac dodať? Podsvietený Philips Ambilight Rady 8100 rozhodne nie je televízorom, ktorý sa dá prehliadnuť a svojou príťažlivou výbavou určite zaujme aj náročnejších.